OK, vítam vás z nového videa a my ideme hrať práve Save Brainrot for Lava. Tak nejako sa to volá, yes. Sice ja už som to trochu hral, ale mám tu aj dvoch strawberry elefantov a to není najlepšie, práve tu má typek Secret Lucky Block. Ty vole. Sice ja ho nemám, ale to nevadí. Preto ja si idem pre ďalší. Idem si pre ďalší. Prosím, nech sa tu spawne aspoň. Alebo Rainbow. Nepadol zľava Lucky Blocku. Jeden raz aj... Mythic. Nee! Mythic. Ja idem naspäť. Ja idem poľaviť troška, ale to nevadí, lebo ja tam akurát za chvíľu budem, jo. Ok, som tu. Pravdu mám toho, nie Leru, ale celý idem mojim Brainrotov. Boom, Ben, Rainbow Sword Cat, Strawberry Elephant, Ben, Boom, Blueberry Noct, to bude Triliko, Kalika, Trilikalako. Trilikalako. Strawberry Elephant, ktorý mi zarobí 1,14 bilióna za sekundu. Bum, a mám trilión 87. A to nemám na to. Rýchlo, nech sa spawne aspoň si Creed, alebo Mythic, alebo Rainbow. Event! Ty vole, konečne. Pre video sa to hodí, ako. Nič nehovorím, ja som rád. A dávajte lajky a odbery, aby som prekonal môjho kamaráta, lebo ten tiež natáča, ale on natáča Still Brainrot. Toto je tiež isté ako Still Brainrot a volá sa na Robloxe Oliha 2017 a isto mu ukradnite a bude mať svoj server a isto mu ukradnite čo tam má, hotspota, gold alebo normal alebo špagety toalety. Tam má isto, som s ním hral, ale ako dávam aj blok. OK, takže dobre.